Kisáčan Miloslav Daniel sa zúčastnil na seminári organizovanom britským veľvyslanectvom, na ktorom sa propagovala predovšetkým tolerancia. Zdalo sa nám zaujímavé predovšetkým to, ako sa na seminár dostal. Prvo to ide ako mechanicky, lebo nie je to teraz čak len dub, tam som sa zjavil, ale ďakujú z volontérskému centre z Vojvodiny. Tu som 6 rokov volontéroval som na rôznych manifestáciách. Cez nich som sa zoznámil s Centrom mládeže z Bačskej Palanky. Tiež v Bačskej Palanky sme mali Bagre Mare. 5 dní takých ako edukácií, čo je diskriminácia, rasizam, xenofóbia. Také sme ako krátke performance sme mali za úlohu robiť. Znamená, projekt sa volal Poveži sa i budi mobilan. Je to aj na YouTube-ovom linku. Stačí len natlačiť Poveži sa i budi mobilan. Tamto skrátka je nahratovo, čo sme robili všetkých tých 5 dní. Tak potom cez nich Reconciliation Ambassadors prišiel tiež projekt, oni o to objavili so spoluprácou z Belehradu. Ja som sa to prihlásil, lebo takých 8 rokov sa bavím, ako vyjsť na kraj s ťažkými ľuďami, ako vôbec nájsť východisko v tých najťažších rozhovorách, tak som tu zapojil aj moju skúsenosť do tejto aplikácii, aby som sa tu zúčastnil, aj zo životnej skúsenosti, čo som všetko prežil vôbec tu vo Vojvodine, aké boli tie 90. Tak fakticky na tú aplikáciu, keď mi stihol odhovor, tak mi prešla na aplikácii ako z najlepších.